Ježiš, Kata, ty piča. Čo robíš? Nie... A pekne sa tou paprikou voň. Vypražané Čas tam... na otočenie. Ale vonia to dobre ináč. Vypražané tamponiky. Nevonia to zle. Len troška sa to Vieš čo, rozkladá. akože musíme si dať trochu. Ja si z toho dám. A ja. Fajnový recept na chudnutie, no. Pecka. No ak to bude zle. A možno, že na toto budeme celý život. Ježiš, ale ináč akože ozaj, počúvaj. One, že... Ja tam ešte toho oleja. To Nie. stačí. Vieš, však na prírodno. No. Ja tam dám tej múky. Ja si spravím tú malú placku, čo som chcela. Na čo múku? Chce sa posrať? Bože, ty si piča. No. Už som srala, takže už sa asi neposrala. Si srala? No. Aj si plachla? No. Ale... Počkaj, ono to... No keby Ono cítite to- tú vôňu... Ono to vonia ako oné, praženica. No určite. Fakt. To má ďaleko od praženice. Čakaj, dám to na kameru, aby videli, ako to vyzerá. Nevyzerá to zle. Možno. Vypražané rezne. Ale nevonia to zle. Že? Celkom dobre to vonia, akože. Si to pekne nakrájame. Koľko to chceme robiť? Neviem. No mne by to už aj stačilo. Ježiš, že dvaja kuchári do piči. Na čo sme sa jebali na taký odbor? Ja neviem. No neviete nič. No, ty budeš čo hovoriť? No. Lucia raz dala špagety bez... Išla robiť špagety a nedala tam vodu. To vážne? Ty to ju pozdravujem. To niekedy uvidí toto video, bodaj by nie.